Dobrý zdraví vás, milí lajse, chcel by som vám predstaviť kotol Lamborghini 22 kW s horákom Melilla. Funkčnosť tohto kotla funguje na starý olej, ktorý je poháňaný čerpadlom z horáka. Kotol treba raz za 2 týždne vyčistiť, s tým, že po týždni práce kotla vyzerá asi takto. Ten olej, ktorý vlastne zostane v tej spaľovacej komore, prehorí automaticky, ako sa kotol spustí do prevádzky. Môžem vám ukázať funkčnosť toho kotla. Jednoducho zašrubujete dvierka. Samozrejme je to teplovodný kotol. To znamená, že vykuruje celý dom aj garáž. Vyčistenie je úplne jednoduché, netrvá viacej ako 20 minút. Kotol je originál stavaný na starý olej a na tieto typy horákov, aby mali čo najvyššiu účinnosť. Zapojenie horáku je úplne jednoduché. Čo vám neskôr ukážem. Treba priviesť stlačený vzduch, minimálne 2,5 baru. Zásuvkou horák sa automaticky prepojí s kotlom. Kotol sa zapne. Na diaľkovom termostate sa nastaví požadovaná teplota. A kotol sa spustí. Po nahriatí oleja v nádobke, do ktorého je prečerpávaný starý olej, prefiltrovaný cez filter, na požadovanú teplotu, ktorá sa dá nastaviť priamo vo vnútri horáku. Horák je plne automatický, skladá sa z vysokokvalitných značkových dielov. Regulácia ako aj kontrola horáku je cez riadiacu jednotku, to znamená, že keby vám chýbal vzduch, alebo je problém s olejom, so zohrievaním, alebo že by sa náhodou nezapálil plameň, kontrola plameňa, čerpadlo, riadiaca jednotka, relé na zopínanie oleja, termostat na teplotu oleja, je ten spodný, a termostat proti prehriatiu horáku je ten vrchný. Každý jeden termostat sa dá nastaviť na vami zvolenú teplotu
a reguláciou vzduchu štelujete výkon horáku. Tieto zariadenia predávame buď ako kompletný set, alebo zvlášť horák a zvlášť kotol. Kotle sa pohybujú od 22 do 80 až 100 kW. Olej si čerpá z veľmi zvolenej nádoby buď zo suda, ide cez filter, ktorý treba záleží od znečistenia oleja raz za mesiac vyčistiť. Nie vymeniť, ale vyčistiť, keďže sa skladá. Regulačnú klapku. Komín musí byť minimálne 5,5 m vysoký, najlepšie by bol nerezový, s tým, že treba komín vyregulovať regulačnou klapkou, ktorá pri zohriatí komína musí byť otvorená na 45 stupňov. Jediné, o čo sa treba starať, je to, že treba raz za 2 týždne vyčistiť komoru spaľovania a samozrejme prívod paliva a dostatok paliva. Zapojenie je úplne jednoduché. Vodár, šikovný vodár alebo kurenár vám to určite zapojí. Teraz počkáme, kým sa ten olej nahreje. A spustí horák. Horák sa automaticky spustí, vypne, riadiaca jednotka vypne, skontroluje všetky funkčnosti horáku a potom sa pustí už nastálo. Kotol má nastavený termostat na obehové čerpadlo, ktoré spúšťa pri 45 stupňoch. Samozrejme horák je certifikovaný Európskou úniou. Najlepšie nastavenie, ohrievanie oleja záleží od toho, či používate olej z kuchyne alebo používate starý motorový olej. Na starý motorový olej sa odporúča 90 stupňová teplota, aby bol dokonale splinený a spálený. Na olej, ktorý je z kuchyne, na vyprážanie alebo z fritézy sa používa vyššia teplota, ten je ťažšie spaľovateľný a odporúča sa 120 stupňov. Horák sa nám spustil po zohriatí oleja, kde vám signalizuje svetlo zosnutia. Teraz nasaje olej, rozpráši ho cez trysku a spustí kotol. Automaticky teraz vypne, skontroloval stav plameňa a spustí ho už natrvalo. Kotol je takto vo funkčnom stave a horí. Automaticky vy si regulujete, výkon kotla si regulujete, záleží koľko dáte stlačeného vzduchu. Na 22 kW kotol sa odporúča maximálne 1 až 1,1 baru. Olej sa dostáva do spaľovacej komory vďaka tomu stlačenému vzduchu. Čím viac dávate stlačeného vzduchu, tým je samozrejme vyššia spotreba oleja. Necháme to na 1,2. Pri nastavení výkonu kotla treba zo zadnej strany horáku automaticky nastaviť aj prívod vzduchu, ktorý sa reguluje stupnicou a klapkou, ktorá je na zadnej strane horáku. To teraz momentálne nevidíme, keďže je horák nainštalovaný. Ale najlepšie sa nastavuje tak, že niekto vám pozerá na komín, a tak, aby z neho nebol vidieť čierny dym, dovtedy sa pridáva vzduch.
prípade, ak by ste mali záujem aj o kompletnú inštaláciu kotla, aj s vodoinštaláciou, tak nie je problém založiť to len na dohode.